Čo je sloboda? Po tisíce rokov sa ľudstvo snaží pochopiť význam tohto jednoduchého slova. Keď počujeme slovo sloboda, mnohí si predstavíme otvorené dvere, možnosť ísť kamkoľvek, slobodne hovoriť, žiť bez obmedzení. Ale možno je to iba prvá vrstva slobody. Pretože keď sa pozrieme hlbšie, zistíme, že nikto z nás nie je úplne bez hraníc. Narodíme sa do určitého tela, do určitého času, do sveta, ktorý sa riadi svojimi prirodzenými zákonmi. Vták nemôže lietať mimo atmosféry. Rieka nemôže tiecť hore kopcom. A predsa, práve v týchto hraniciach vzniká niečo výnimočné. Tvorenie. Možno sloboda nie je schopnosť robiť všetko. Možno sloboda je schopnosť vytvoriť niečo nové v realite, ktorú sme dostali. Predstav si hudbu. Melódia nevzniká iba z tónov, vzniká aj z ticha medzi nimi. Ticho nie je prázdne, práve ono dáva hudbe rytmus, emóciu, hĺbku. Keby medzi tónmi neexistoval priestor, všetky zvuky by sa spojili do jedného nepretržitého šumu. Hudba potrebuje ticho a možno je sloboda podobná. Možno sloboda nie je iba to, čo robíme. Možno sloboda je vnútorný priestor, v ktorom sa môže zrodiť nová voľba. Priestor medzi tým, čo sa už stalo a tým, čo sa ešte len môže stať. Naša minulosť nás formuje. Naše spomienky, naše víťazstvá, naše obavy, naše radosti, všetko sa stáva súčasťou nášho príbehu. Ale minulosť sa nemusí stať našim väzením. Každý nový okamih je novou stranou života. A na tejto strane vždy existuje možnosť. Možnosť reagovať inak, myslieť inak, tvoriť inak. Možno najhlbšou podobou slobody nie je schopnosť zmeniť celý svet. Možno je ňou schopnosť stretnúť každý nový okamih bez toho, aby nás minulosť úplne určovala, pretože práve v priestore medzi tým, čo bolo a tým, čo ešte nie je, sa rodí tvorivosť. Pozrime sa na prírodu. Semienko nepozná celý strom, ktorým sa raz stane a predsa v sebe nesie potenciál, možnosť. Život nám len zriedka ukáže celú cestu naraz. Odhaluje sa krok za krokom. Možno podobným spôsobom sa rozvíja aj naše vedomie. Možno realita nie je iba hotový obraz, ktorý čaká na objavenie. Možno je zároveň živým procesom, v ktorom neustále vznikajú nové možnosti. Každá myšlienka, každé rozhodnutie, každý prejav láskavosti. To všetko je malým pohybom vo veľkom príbehu života. Nie preto, že jeden človek ovláda všetko, ale preto, že všetko je navzájom prepojené, ako vlny na oceáne. Jedna vlna sa môže zdať malá a predsa je neoddeliteľnou súčasťou celého oceánu. Sloboda súvisí aj s vedomím. Keď žijeme iba zo strachu, zo starých vzorcov, z automatických reakcií, náš priestor možností sa zmenšuje. Ale keď sa na chvíľu zastavíme, keď si uvedomíme vlastné myšlienky, keď vytvoríme priestor medzi tým, čo sa deje, a tým, ako sa rozhodneme odpovedať, objaví sa niečo vzácne. Voľba. V tomto priestore vzniká vedomie. A vo vedomí sa rodí sloboda. Možno najväčšia sloboda nie je útek od reality. Možno najväčšia sloboda je byť naplno prítomný v realite a zároveň si pamätať, že stále dokážeme vytvoriť niečo nové. Sloboda nie je prázdny priestor. Sloboda je priestor, v ktorom život tvorí. Priestor, kde sa rodí nová myšlienka. Priestor, kde začína nová pieseň. Priestor medzi tónmi. A možno existuje ešte jeden pohľad na slobodu. Nie ako útek z domu reality, ale ako prebudenie sa v ňom. Či sa na vesmír pozeráme očami vedy, filozofie alebo spirituality, všetky tieto pohľady nás pozývajú položiť si jednu pokojnú otázku. Čo môžem vytvoriť v živote, ktorý mi bol daný? Možno si nevyberáme všetky okolnosti. Možno nemáme pod kontrolou každú búrku, ale v každom okamihu existuje priestor, ktorý patrí iba nám. Priestor, kde sa vedomie môže premeniť na voľbu. Priestor, kde sa skúsenosť premieňa na múdrosť. Priestor, kde život pokračuje vo svojom tvorení prostredníctvom nás. Ako semienko, ktoré nedokáže ovládať ročné obdobia a predsa neprestáva rásť smerom k svetlu. Možno sloboda nie je neprítomnosť štruktúry. Možno je objavením, že aj v rámci štruktúry života zostáva nekonečný priestor tvoriť, milovať, porozumieť a postupne sa stávať tým, kým môžeme byť. Zlatý most vedomia. Most medzi tým, čo poznáme a tým, čo ešte len objavujeme.